Dobrý deň, tu je Rasto Zachár a mám dnes pre vás jeden tip. Nápad na neho mám od jedného klienta, ktorý riešil určitú situáciu a mne napadlo, toto musíme riešiť mnohí z nás. A chcem sa s vami o túto vec podeliť. Jeden z našich klientov sa snažil po seminári zaviesť kontrolu obchodného útvaru, štatistiky, reporty, plánovanie predaje a podobné veci. A potom, čo to začal prezentovať a ukazovať svojim kolegom, svojim obchodníkom, na druhý deň mal tvrdý odpor, nesúhlas a ľudia ten a priori odmietali ako skupina. Pýtal sa ma, čo mám s tým robiť. Ja som sa spýtal, fajn, ako ste to prezentovali? A on mi hovorí jednoducho, ja som si to pripravil, tak to som dal na nástenku, tu je taká štatistika, tu je taká štatistika, tu je taký report, tak to budeme robiť. Ja som im to ukázal a na druhý deň bolo dusno. Teraz moja otázka je, kde urobil náš klient chybu, ak sa snažil zaviesť dobrú vec? A to je ten tip, čo vám chcem povedať. Pri skupinách platí ten zákon. Ak sa snažíte do skupiny zaviesť nejakú zmenu, nedaj Bože kontrolu a podobné veci, nikdy to nekomunikujte pred celou skupinou. Nikdy. Čo urobte je, vytipujte si tzv. Autority skupiny. Autorita v skupine je niekto, kto má vplyv na názor ľudí, kto má kredit, kto má rešpekt. Za týmto človekom sa chodí, ak mám otázku, ak niečo riešim, idem za autoritou, Franta, čo na to hovoríš? No toto, díky. Čiže autorita je niekto, kto má kredit a vplyv. A ak idete zavádzať do skupiny veci, nikdy to neprezentujte pred skupinou, pretože predtým to prediskutujte s jednou, dvomi autoritami danej skupiny. Pretože ako náhle sa autority k tomu môžu vyjadriť, neraz vám tomu dajú výborné tipy, lebo fakt nenáhodou sú autority, tak máte jednu vec, máte spojencov. A potom, keď to prezentujete pred skupinou, máte jedno veľké plus. Pretože skupina nikdy nemá názor. Ona má vždy prevzatý názor od niekoho. A to je autorita. Po vašej prezentácii ľudia budú diskutovať a idú aj za autoritou. A teraz to je tá otázka. Autorita potopí vás alebo podporí? Ak ste ju na úvod ignorovali, potopí vás. Ak ste ju na úvod pred tým celým o tom dali je briefing, ak ste o tom informovali, mala šancu sa vyjadriť, dokonca má možnosť s tým súhlasiť, tak vás podporí. Ako to má urobiť ten náš zákazník? On si mal vytipovať jedného, dvoch obchodníkov z tej skupiny, mal s nimi sadnúť, im predstaviť, čo chce urobiť, vypočuť si ich model, ich návrh, ich korekcie k tomu celému, ako náhle sa oni zhodnú. Potom to môžu prezentovať pred ostatnými, pretože potom by to prešlo. Mimochodom, dobrá správa, dodatočne sme sadli spolu s tými autoritami, oni to pochopili a dnes sú štatistiky zavedené. V skutočnosti ísť v skupine proti autoritám je pokúšať sa ťahať sane po asfalte. Zbytočná a veľká drina. Malé cvičenie na záver. Skúste si už dnes vytipovať autority vašej výroby, vášho obchodu. Kto sú tí hlavní ľudia, ktorí naozaj majú vplyv na názor tých ostatných? Majte ich zmapovaných, pretože keď príde čas na presadzovanie vecí, môžete s nimi komunikovať vopred.